Chcete piť, otočíte kohútikom. Chcete spláchnuť, stlačíte splachovač. Čokoľvek si zmyslíte, vodu máte k dispozícii. Aký proces ale stojí za takým obyčajným otočeným kohútikom, tak to sa dozviete práve teraz. Pri príležitosti Svetového dňa monitorovania vody som si pozvala do štúdia hovorcu Bratislavskej vodárenskej spoločnosti, ktorým je Matúš Stračák a verím, že nám teda prezradí, ako to naozaj v tom zákulisí vyzerá. Ahoj. Ahoj, ahoj dobrý deň. Tak začneme teda tým samotným monitoringom. Ako to vlastne vyzerá, z čoho pozostáva? Uh -huh. uh, ten monitoring je v takých dvoch úrovniach, alebo v viacerých úrovniach a také hlavné dve oblasti. Jedno je, je analýza a vzorkovanie vody, kde my skúmame kvalitu vody na rôznych stupňoch. To si asi potom ešte povieme, ako to celé prebieha, ale my to, my to skúmame už, pri, už na vodnom zdroji potom na čerpacích staniciach, pri distribúcii vody, na vodojemoch, proste na viacerých stupňoch, kým sa voda k tebe domov dostane, tak my ju skúmame, analizujeme ju v laboratóriách a, a veľmi dôsledne sa pozeráme na tú kvalitu. To, aká má byť kvalitná voda, určujú vyhlašky. Čiže máme to zákonne ukotvené celé a musíme dodržať nejaké, nejaké ukazovatele vody, ktoré, ktoré budú mať dané hodnoty. To my overujeme v našom skúšovnom laboratóriu laboratórium je akreditované laboratórium, takže tie výsledky sú, sú presné, sú, sú, sú overené a, a tieto výsledky my potom posielame na Regionálny úrad verejného zdravotníctva a potom na výskumný ústav výskumný ústav vodného hospodárstva, ak sa nebude. Mm -hmm. a, takže a, ty, to, to vzorkovanie prebieha v nejakých takých akože dvoch úrovniach. Jedna sú a, je, je základné vzorkovanie, nejaký základný rozsah ukazovateľov. Tam skúmame, ak 26 ukazovateľov a potom je ten rozšírený, ten kompletný a tam je až 131 ukazovateľ. A ja si pomôžem, lebo je toho trošku viac. Áno, vyberieme skú... také zaujímavé ano, pre divákov, že ano, čo ano, teda ano. si môžu pod tým predstaviť. Ano, ano. my skúmame mikrobiológiu a biológiu, čiže skúmame aj to, či sa tam nenachádzajú baktérie, ekoly, uh, skúmame všetky tieto akože biologické a mikrobiologické veci, uh, skúmame anorganické ukazovateľe, to sú dusičnany, dusitany, fluoridy, a ťažké kovy, uh, organické ukazovatele, to sú potom pesticídy, čiže zistujeme, či, či v danej vode nie sú pesticídy uh -huh. a pokiaľ sú v akých hodnotách. Ehm, potom sú to ukazovatele súvisiace s úpravou vody. To znamená, že, že, že my v tom procese ešte nejakým spôsobom upravujeme tú vodu a potom ešte sledujeme, aké sú tam hodnoty. Takže či to je, tam je voľný chlor, oxid, e, oxid chloričitý, ozon, chloritany a iné. A potom ukazovatele, ktoré môžu nepriaznivo ovplyvniť tie vlastnosti e, pitnej vody, to sú pH. Uh, je to farba, zákal, mangan, či už všetky tieto ve veľmi detailné vzorkovanie, ale uh, my sledujeme aj tie hodnoty, ktoré sú žiaduce pre to, aby boli vo vode a to sú vápnik, horčík alebo draslík. To znamená, že tá voda nie je ako nejaká sterilná a, a nie je tam ako keby uh, nič, nič minerálne takýchto pôvodov, ale normálne sledujeme, aby tam proste bol ten vápnik, horčík a draslík. No a tak ako som spomínal, my tieto vzorky analizujeme u nás v laboratóriu, Zasielame ich ďalej a dokonca toto vzorkovanie my zverejňujeme u nás na webových stránkach, takže každý si pre tú oblasť alebo pre tie, pre tie miesta môže skontrolovať, že akú má kvalitu vody u nás na webových stránkach. Uh -huh, tak keď sme pri tej kvalite vody, tak pri nej ostaňme a potom si možno opíšeme presne, čo stojí za tým samotným uh -huh. otočením kohutikom. Aká je kvalita vody bratislavskej vodárenskej spoločnosti? Ešte aby som nezabudol, že tá druhá úroveň tá druhá úroveň sledovania kvality vody, a to ľudia uh -huh. častokrát nevedia, ale že prečo my veľmi rýchlo dokážeme vyhodnotiť, či niekde nemáme nejaký problém, je, že my máme veľmi sofistikovaný systém online monitor monitoringu vody. A to uh -huh. je dôležité povedať, že, že na viacerých miestach strategických miestach máme máme nastavené špeciálne čídla, ktoré monitorujú naozaj akože online tú kvalitu a my vieme veľmi rýchlo reagovať, pokiaľ by sa niečo v tej kvalite menilo. Uh -huh. Takže. takže že to je, to je dôležité povedať. Uh, no a aká je, aká je u nás kvalita vody? Uh, kvalita vody je veľmi dobrá. Hej, že, Čo to znamená že pre bežného diváka? To, to, to nám trošku uľahčuje situáciu. Uh, treba si to predstaviť takže že, že my tú vodu ťažíme, a tá voda prechádza takým veľkým prírodným filtrom. To je, to je množstvo úrovní ako keby filtrácie od nejakého štrku, potom podzemné rôzne, rôzne vrstvy, až, až my sa dostaneme k tomu, že ťažíme veľmi kvalitnú vodu, ktorá si nevyžaduje žiadne zásadné úpravy. A to, to je super. Je, že... Čo si môžeme pod zásadnou úpravou predstaviť? Že my ju nemusíme nejakým spôsobom umelo čistiť. My ju nemusíme ako veľké vstupy do toho robiť, ale my čo robíme, tak ju iba, iba v odzovkách dezinfikujeme a to sa deje napríklad UV žiaričmi, že naozaj prechádza tá voda ako UV žiarením, alebo potom ju chlorujeme. A ten chlor um, pomáha tomu, aby tá voda dlhšie vydržala, vydržala kvalitná a naozaj, aby sme sa prípadných nejakých mikroorganizmov v tom zbavili. Takže, Preto keď niekto povie, že vy máte takú chlorovú vodu tak ale alebo viac cítia chlor niekde ako inde, tak to môže byť spôsobené práve napríklad týmto spomínaným procesom? E, áno, je pravda, že niekde sa viac chloruje, niekde sa menej chloruje Uh, a, a áno, je, je možné, že niekde viac ľudia cítia chlóre ako niekde inde. Každopádne chlór je prchavý, takže, takže by to nemuselo byť až, uh -huh. až také zlé. Uh, ten, na, na tieto veci my používame naše úpravne vody a to sú opäť akože zariadenia a, a budovy. To je asi, myslím, že šesť úpravní vody, ktoré používame práve na túto úpravu. Uh -huh. Vieme sa pozrieť možno aj na iné regióny alebo porovnať tú kvalitu vody s inými regiónmi? To je trošku zložitejšie tým, že my sme Bratislavská vodárenská spoločnosť, my máme na starosti región Bratislavy a okolia, Záhorie a niektoré čas, čas Trnavského kraja. Ale, ale, čo platí pre úplne všetkých je, že musia dodržiavať výhlašku. Čiže kvalita vody musí byť v tých rámcoch, ako to určuje zákon. Takže povedať, že niekde je nekvalitná voda dodávaná, to by si nikto nezobral na triko. Takže to najdôležitejšie, čo sa nesie vodárňami, je to, že keď sa ťa opýtam, že pamätáš si na nejakú epidémiu, nejakej choroby, ktorá by sa nosila z vody, že nie. A toto je ako keby najväčšie kritérium toho všetkého je, že musíme dodávať zdravotne nezávadnú a kvalitnú vodu určenú na pitie alebo určenú na to, že, že pri prevarení je určená aj pre dojčata, hej? Že, že máme presne akože postavené, postavené štandardy tej kvality vody a tu musíme dodržiať. To je pre nás absolútne najdôležitejšie. Mm -hmm. že, že naozaj nikto si nechce zobrať na triko, že niekomu sa niečo môže stať. Čo, na čo občas narážame, a to trošku utekám od toho regi regionu, ale, ale myslím, že na Slovensku v všeobecnosti máme kvalitnú vodu, uh, ale, ale čo, sa, čo sa môže stať, že keď doma napríklad bývaš v paneláku alebo, alebo v nejakej budove, tak veľakrát na čo sa zabúda je údržba tých domových rozvodov. Mm -hmm. A, a, a častokrát sa nám stáva, že, že keď napríklad majú, majú v bytoch nejaké zafarbenie vody alebo nemajú chutnú subjektívne vodu, my ju samozrejme otestujeme. Ale vo veľkej, veľkej väčšine prípadov ide o to, že nemajú dobre udržiavané domové rozvody. Mhm. A, a tam práve my zodpovedáme za tú vodu, ktorú, da, ktorú dodáme na prípojku, čiže pri vstupe do tej budovy, ale už tam si to zodpoveda ten majiteľ tej prípojky a majiteľ tých rozvodov a, a tam sa to častokrát v tej kvalite láme a možno to bude odpoveď na moju otázku, keď sa opýtam, že keď sa niekto bojí si nabrať vodu niekde na to, ale tak povedzme v obchodných centrách na pumpách, povie, že tá voda možno nie je pitná alebo dokonca niekomu môže smrdiť. Môže byť práve z tohto dôvodu, že oni nemajú nejakým spôsobom dobre ošetrené tieto technické záležitosti, lebo vieme, že všade by mala byť pitná, keďže sa aj splachuje pitnou vodou. Áno, u nás u nás na všetky tieto činnosti používame pitnú vodu. taktože my ručíme absolútne za kvalitu dodávanej vody uh, po prípojku. Mm -hmm. takže, takže áno, pokiaľ, pokiaľ niekde uvidíte nápis, že, že nie je pitná voda z vodovodu, uh, možno využívajú nejakým spôsobom užitkovú vodu alebo niečo podobné, ale, ale u nás áno, je štandardom, mm -hmm. že pitnou vodou uh, obsluhujeme všetky aj, aj hygienické zariadenia. Uh, a a takto, čo sa deje v tých, v tých rozvodoch, my za to nevieme ručiť. My vieme ručiť za to, akú vodu dodávame po tú prípojku. Po mm -hmm. Tak poďme na tie praktické možno záležitosti, ktoré by diváka mohli, nepoviem baviť viac, ale teda možno o nich nevie. Teda aká je tá všeobecne tá činnosť, respektíve ten spôsob, akým sa dostane teda tá voda mm. k nám, aby sme si mohli doslova otočiť kohutíkom a naliať. Mm. Že ono za tým je celý proces vlastne, ktorý sa aj tak cyklicky opakuje. Áno, tá, tá, my sme veľká výrobná firma. že treba si to takto predstaviť. Že častokrát si to predstavujeme jednoducho, lebo tá voda je našou súčasťou od, od rána, ako vstaneme, až kým ideme spať a berieme to ako samozrejmosť. Ale, ale čo sa deje u nás je to, že my ťažíme vodu, čiže máme, máme ťažobné zariadenia, čerpadla, pumpy, ktoré, ktoré ťahajú vodu zo zeme. A Uh, za tú vodu aj platíme dokonca, čiže my ju nakupujeme od štátu, že nie je tá voda zadarmo pre nás. Uh, čiže my ju nakupíme, vyťažíme, uh, potom ju spracujeme. Upravíme, to znamená, že presne ju dezinfikujeme napríklad alebo, alebo s, ňou, s ňou ďalej pracujeme. Potom prechádza, že, že je to krásna kombinácia starých fyzikálnych zákonitostí a krásna kombinácia moderných technológií. Hej? Že ešte stále platí, že máme vodojemy rozmyslené, ktoré zaručujú tlak vo vodovodnej sústave. Tam samozrejme tú vodu nejako musíme dostať, takže používame, používame prečerpávacie stanice, ktoré vytlačajú tú vodu do tých vodojemov. Tam je nejaký čas uskladnená aby mohla zabezpečovať uh, vlastne, vlastne tú spadovú oblasť. No a, a z tých vodovémov potom steká voda ku tebe domov. Uh, my popri tom samozrejme musíme denne riešiť poruchy, musíme denne riešiť, riešiť rôzne, rôzne situácie, ktoré nastávajú. Uh, deň, deň, alebo, alebo veľmi často robíme rôzne manipulácie s tou vodárenskou sieťou. To znamená, že môže sa stať, že pokiaľ máme poruchu na, na dôležitom potrubí, tak my potrebujeme na to, aby, aby ti tiekla doma voda, tak musíme veľakrát odkloniť celý prúd vody cez celú inú vetvu a to nie je, to nie je jednoduché. A, a na toto máme expertov, ktorí dokážu obsluhovať veľmi dôležité a technologicky zložité zariadenia, že keď si človek predstaví veľké Veľké zjednodušenie veľké, veľké potrubie, kde ide sústavný prúd, ako silný prúd vody a teraz v jednom momente to potrebuje zastaviť a otočiť ten prúd opačným smerom. Napríklad to je obrovská akože zložitá operácia a takéto operácie my robíme. Mhm. A, a popri tom sú to opravy. Pracuje u nás tisíc zamestnancov, ktorí denne sa starajú o to, aby vám doma tekla voda a je to, je to strašne dôležité pre nás. Čiže ale, ale v tom súčte, že, že my máme 60 vodárenských zdrojov. Uh, to znamená 60 rôznych studní a, a zdrojov, odkiaľ čerpáme vodu. Máme 6 úpravovných vod, kadeľ, presne kde ich, kde ich upravujeme, 135 vodoj, vodojemov, kde, kde tú vodu skladujeme. Uh, a potom to, ako sa to dostane k tebe, uh, zabezpečuje asi 3400 km potrubí. Aby sme si to nemili, že 3000 m, že sú to 3 km. Asi je to 3400 km potruby. A to je obrovská sústava, ktorú treba udržiavať v chode. A, a, a v takom chode, aby sme práve ti dodávali pitnú a kvalitnú vodu keď si spomínal presne aj tie vlastne havárie, kolízne stavy, ku ktorým môže vlastne dojsť, tak o tom sme sa my pred vysielaním rozprávali, že ľudia si možno predstavia tých pracovníkov, že sú to presne skrompačmi a tak ďalej. Na druhej strane oni využívajú enormné množstvo kvalitných a nových vlastne technologických pomôcok, mm -hmm. pravda? Tam, tam, si treba uvedomiť to, že, že my, mm -hmm. áno, my pracujeme aj s, techn s technológiami v úvodzovkách, ktoré sa používali pred 100 rokmi. To znamená, že áno, v autách našich, našich pracovníkov nájdete aj krompače a, a, a podobné technologické zariadenia. A popri tom, že, že sú tam témy, ktoré si vyžadujú akože veľmi sofistikované zapojenie moderných technológií. A to je, je už len napríklad vyhľadávanie poruch. Že, že, alebo vyhľadávanie únikov vody. A na toto používame veľmi dôležité sofistikované zariadenia. Ale, ale čo, čo, presne je také kontrastné oproti krompačom, oproti tvrdej sile, ktorú áno, stále využívame, tak my napríklad e, monitorujeme potrubia e, dronmi. Lietame v rámci, čiže máme pilotov dronov, ktorí prídu ku potrubiu, vletia dronom do, do potrubia a, a prelietávajú to potrubie. E, ten dron e, skenuje, skenuje tú sústavu a popri tom ešte aj natáča video záznam a týmto spôsobom my vieme monitorovať strašne veľa v tom potrubí. Úniky mm -hmm. uh, vody dokážeme monitorovať satelitným snímkovaním. To znamená, že my podľa zeme, uh, a zeminy okolo, okolo potruby vieme identifikovať, či tam je únik, aký je tam únik, aký veľký je tam únik. Aká farba zeminy je v prípade, že je tam únik? Teraz veľmi v rýchlosti predpokladám, že bude tmavšia, že už uh, unik. Uh, ale na úniky vody existujú sofistikované zariadenia, to sú také klopatka, že, že opäť máš senzory, ktoré sa rozmiestnia v nejakej periodicite pri potrubí, oni si navzájom klopkajú. A podľa toho odrazu tých zvukov dokážu identifikovať, mm. či a kde je nejaký, nejaká porucha, nejaký no. únik. Takže my pracujeme s mnohými veľmi modernými. My sme na takom rozhraní, že naozaj, akože, že na jednej strane je to krompača, tvrdá sila a liatie olova a veľmi, veľmi staré postupy, ktoré je dôležité ako keby zachovať. A nielen pre tradíciu, ale aj naozaj majú uplatnenie. Potrebne, v tej praxi jednoducho. sú potrebné. Mm. A na druhej strane sme do istej miery high-tech spoločnosť, ktorá používa... Tie najmodernejšie technológie. Ale to sú napríklad, keď sme pri tom monitoringu kvality vody, tak to sú presne tie napríklad online analyzátory, ktoré nám, nám neustále analyzujú kvalitu vody v našej sústave. Mm -hmm. No a hovorí sa o tom aj sa tak straší, teda že vody je nedostatok. Samozrejme to najdrahší by som povedala zdroj všetkého toho na tej zemi, tak je to tak, koľko litrov, možno neviem, či môžeme prať na týždeň, mesačne, možno domácnosti vody spotrebujú a teda či naozaj hrozí to, že aj na Slovensku by mohlo dôjsť k nejakému nedostatku. Uh -huh. a, takto, že, <týk> že, aby, aby sme si vedeli predstaviť tie množstva, že za minulý rok my sme vyrobili a dodali 67 miliónov metrov kubických vody. To je, že teraz na litre že to je 67 miliard litrov vody. No že, že to je taká, to množstvo. Nepre, to je, to je veľmi zjednodušenie, ak sa nemýlim, nejaká štvrtina Oravskej priehrady alebo Liptovskej mary. A, veľmi podobné číslo sme zase vyčistili vody a to je ďalšia veľká činnosť, ktorú robíme. A, a toto množstvo znamená, že, že, že v priemere a, slovenský občan zjednodušenie minie denne približne 100 litrov vody veľmi zaokrúhlenie a veľmi zjednodušenie. Ten európsky priemer je na úrovni 140 litrov vody. To znamená, že to, že by Slováci nejakým spôsobom mrhali s vodou, nie je pravda. Slováci práve, že majú v sebe niečo veľmi šetrivé a, a sme, sme šetrivý národ. Zavieraj tú vodu. <laughs> ano, Zavieraj zatváraj tú, tú vodu. A vždy to pre... tak. a, takže, takže my sme veľmi zodpovední v tomto naozaj niektoré krajiny v Európe majú cieľ sa dostať na našu úroveň niekedy v horizonte niekoľkých rokov. Takže, takže tá naša spotreba je, je tak veľmi uvedomelá. A, pre nás na druhej strane, že že teraz veľmi z praktického hľadiska, tým, že sa tá spotreba ešte aj, ešte aj znižuje. A my sme to zažili počas covidu, počas covidu nám veľmi klesala spotreba vody. A, a v takých situáciách my samozrejme prichádzame o príjmy a prichádzame o tú spotrebu, ktorá je dôležitá pre udržiavanie tej, tej celej sústavy. Takže toto sú skôr výzvy, s ktorými my sa pasujeme a popri tom snažíme sa zapájať presne nejaké komerčné aktivity, tak aby sme, aby sme vedeli kompenzovať niektoré príjmy. Takže, a, a čo sa týka vodárenských zdrojov, že nadnesenie sa hovorí, že, že Slovensko má druhé najväčšie vodné zdroje po Rakúsku, takže vody máme dosť a je pravdepodobné, že my ani ďalších pár generácií žiadne problémy nezaznamená. Uh, to však neznamená, že by sme sa k tomu nemali stávať zodpovedne. Mm -hmm. A to, čo sú veľké výzvy, je napríklad ochrana vodných zdrojov. Uh, my jeden z tých, a ja možno sa k tomu vrátime, ale že jeden z tých vodných zdrojov napríklad v Bratislave najdôležitejší, sí. alebo jeden z najdôležitejší mm -hmm. síhoď, to je ostrov, uh, ktorý je prakticky v centre mesta, čo je taký malý unikát. Uh, uh... Veľmi, veľmi to nábada, ako keby e, sprístupňovať ten ostrov si a, a podobné, podobné aktivity, alebo veľmi, veľmi je dôležité dbať o ochranu, čo sa týka znečistenia vodných zdrojov. A, a toto sú naozaj výzvy, že, že musíme na to veľmi dávať pozor. Mm -hmm. Ten zhod si hoci určite aj ukážeme, ešte sa aj k nemu vlastne dostaneme a ľuďom opíšeme, čo to je, ale predtým sa ešte opýtam, o, o Okrem ceny, o niečo má tam zaujíva. A ktoré tie krajiny sú tie, ktoré si možno od nás berú príklad, že by sa chceli dostať na tú naš úroveň, čo sa týka spotreby. Vieme povedať? Máme tam nejaký graf? Že... Ja, mám, mám tu taký graf. A najväčšími miňačmi vody sú Taliani podľa všetkého. Mm -hmm. Alebo v 2021 boli Taliani, potom to boli Nóri, Švédi, To sú severské krajiny, ktoré, mm -hmm. Grabe, ktoré mm -hmm. práve akože miňajú dosť veľa vody. No, a, my sme úplne na konci a s nami je tam Malta alebo Bulharsko napríklad. Aj no a Belgicko. Česi? Sú... česi? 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 Ani... České. Česi sú niekde blízko pri nás, Áno. takže akože nebudú tam veľké mm -hmm. rozdiely. Takže uh, hovorím, že, že nemusíme byť veľ. Takto, keď si to aj porovnáme s cenou vody, uh, čo, čo je dôležité, akože otázka, ten kubik vody naozaj nestojí veľa, je to tisíc litrov a, a preto... Preto akože nemusíme napríklad, že, že čo sa týka rodinného rozpočtu, vždy sme si hovorili, že veľmi to škrtiť, ale na konci dňa to nerozhoduje v takých naozaj veľkých číslach, ako si myslíme. A, a k tomu som chcela a... premostiť, lebo vlastne cena v, o, tej vody sa aj neustále mení. Je tam náraz a ľudia by samozrejme chceli, že zadarmo, prečo by ju nemohli hmm. mať, vieme im vysvetliť, možno prečo z roka na rok to vodné, stočné naozaj, že rastie? Dôležité je povedať, že tak ako, tak ako sme spomínali, že za tým, za tým Vyťažením vody, spracovaním, dodaním vody je strašne veľa úsilia a obrovská infraštruktúra, naozaj množstvo objektov, množstvo výrobných objektov, množstvo, množstvo potrubí a všetko. A toto treba udržiavať v chode. Mm -hmm. a, a tá ďalšia vec, že tá voda nie je zadarmo, tak ako sme si povedali, lebo my tiež za ňu platíme a nakupujeme ju pri tom vyťažení. Takže, takže toto všetko vplýva na cenu vody. Na cenu vody vplýva aj, aj to, koľko stoja stavebné materiály. Lebo tým, že my robíme stavebné, stavebné investičné činnosti, opravujeme poruky, budujeme ne? infraštruktúru, tak toto všetko do toho samozrejme vplýva a sú to naozaj. Akože inflácia a všetky tieto akože vstupy sú dôležité. A potom do ceny vody vplýva aj to, ako veľmi chceme investovať do infraštruktúry. Je, že to, ako nám štát úrad pre reguláciu sieťových odvetví umožní mať veľký zisk, lebo ten je pre nás dôležitý, lebo, lebo ten neprejeme ale, ale ten zisk a časť toho zisku vrátime do investícií a pre nás je dôležité zvyšovať tieto investície, aby sme udržiavali tú infraštruktúru v chode. Takže, takže je dôležité opravovať potrubia, opravovať zariadenia, opravovať čistiarne odpadových vôd a podobne. Takže, takže toto sú veci, ktoré do toho vstupujú. Tá cena momentálne je za vodné euro 51, za meter kubický, čiže za 1000 litrov z DPH a za odvádzanie, to znamená, že ti zoberieme tvoju odpadovú vodu, keď spláchneš napríklad a za jej vyčistenie je to euro 47 za meter kubický. Mhm. Takže, takže je, to, je to v zásade za 1000 za litrov dodanej vody, je to cena jednej fľašky, minerálky. roky. Takže, takže akože tá cena je celkom fajn. My sme teraz vyšovali cenu vody, bolo to tento rok. Uh, to zvýšenie funguje tak, že, alebo, alebo tá zmena, to prehodnotenie ceny vody funguje tak, že my dáme a každý rok predkladáme analýzu našich nákladov, predkladáme úradu pre reguláciu sieťových odvetví mm -hmm. a on potom rozhodne, akú budeme mať cenu na nadchádzajúce obdobie. Uh, teraz sa menila tá cena, stúpala na, pre trojčlennú rodinu, to v priemere vychádza asi o euro 60 drahšie mesačne. Uh, to, toto, táto zmena ceny nám, nám pomôže opäť akože vyfinancovať nejaké ďalšie investície, ktoré sú, ktoré sú dôležité. To, čo si spomínal, že sa neustále uh, stúpa cena vody, to je také relatívne. Do 2020 roku napríklad stúpala veľmi pomaličky, ak vôbec, skoro vôbec. A to práve spôsobilo to, že máme relatívne veľký investičný dlh. Mm. A, a my ho potrebujeme dohnať. Potrebujeme, potrebujeme mm. vymeniť uh, viac potrubí, potrebujeme vymeniť viac zariadení, tak aby sme v budúcnosti práve sa vyhli nejakým problémom, ktoré môžu nastať. Kvôli tomu, aby nám nevybuchovali potrubia pod cestou, aby sme uh, sa vyhli nejakým veľkým komplikáciám, ktoré potom napríklad, keď príde veľká porucha, sa môže stať, že, že, že dlhšie obdobie budú nejakí ľudia bez vody a budeme ich musieť náhradne zásobovať. A tomu sa potrebujeme vyhnúť. Takže, takže sú veľmi dôležité investície do infraštruktúry. Chvála Bohu, ako sme už sa dozvedeli, tak Slovensko má dostatok tej vody. Teda aj sa dá povedať, že je teda k nej šetrné. Vieme možno rozdeliť, koľko tvorí pitná, koľko užitková voda a ktoré je viac, respektíve teda či tam treba nejako sa zamerať, ako to je, čo vlastne spravuje Bratislavská spoločnosť. Tam si treba vysvetliť, čo je pitná a užitková voda. My dodávame iba pitnú vodu a... A užitková voda je akákoľvek iná voda, ktorá nesplňa štandardy pitnej vody. Takže tu, tu nedo, nedodávame ale, ale to môže byť napríklad voda, ktorú si zachytíš do, do, nejakých zberných nádob alebo do retenčných nádrží. Môže to byť dažďová voda, môže to byť voda, ktorá je, je vyčistená z čistiarne, ale nesplňa atributy pitnej vody. To znamená, že, že nie je až tak kvalitná. Takže s užitkovou vodou nepracujeme. By alebo, by sa alebo mohol opýtať, či Bratislavská vodárenská spoločnosť nechce nejakým spôsobom spolupracovať a participovať, že by ju vzala. Dokázalo by sa to napríklad užitková zobrať, vyčistiť tak, že by sa s nej stala potom pitná voda alebo by to bolo natoľko možno neefektívne asi a tak. ani nerentabilné asi pre asi spoločnosť, že by sa to neoplatilo. My, my, áno, čo robíme, tak odvádzame odpadové vody, potom ich čistíme na uh -huh. našich čistiarniach do štádia, kedy je to nezávadná voda, e, že môžeme o užitkovej hovoriť, ale nezávadná voda, uh -huh. to znamená, nie je závadná pre prírodu, nie je závadná na na, pre množstvo ďalších vecí. A potom túto nezávadnú vodu vraciame naspäť do prírody. Takže, takže, takže to je ten dôležitý proces, mm -hmm. s ktorým pracujeme. Ale, ale to, že ten, ten proces je zaužívaný a funkčný, že my v podstate už tú pitnú vodu uh, ťažíme a potom ju už iba jemne, jemne upravujeme a dodávame. Takže, mm -hmm. takže to je dôležité. Užitková voda, čo je dôležité povedať, keď uh, máte doma, že nemáte svoj ohrev vody alebo dodáva vám tepláreň uh, teplú vodu, Vodu, tak to, už tak to je presne, raz. to má skrátku aj TUV a to je teplá užitková voda. A to nie je naša voda, my dodávame vodu teplárňam, teplárne ju ohrejú mm -hmm. a dodajú ti už presne tú teplú vodu a, pr a my veľmi neodporúčame piť teplú vodu, mm -hmm. lebo presne to je tá teplá užitková voda a tou teplotou tam môžu, môžu vstúpať niektoré hodnoty, ktoré presne nie sú vhodné na pitie. Takže, mm -hmm. takže to napríklad, že, že ak je dodávaná užitková voda, tak to je presne tá napríklad z teplárny, ktorá je teplá, zohriatá voda a tu nepijeme. Či Čiže tam je rozdiel, čo možno niekto nevedel, že studený kohutík je váža teplý. Presne tak, nie presne tak, tak toto býva. Ale pokiaľ doma máš napríklad boiler, ktorým ohrievaš, ohrievaš tak my ti dodávame aj tú jasnú, vodu do studenu, toho boileru, tu si ho už už sama, uh -huh. ale tu tiež nepiť. Mm -hmm. Takže by treba no. studenú vodu. A v zime si môžu ohriať kanvici. Tak. A poďme k tomu dôležitému miestu, a teda to je ten zdroj, teda ten síhod. Mm -hmm. Ako to vlastne tam vyzerá, čo to je, niekto by to rád sprístupnil, ako sme prednedávno sa možno dozvedeli, čo by teda asi nebolo veľmi dobré. Tak si to opíšme, že vlastne pre diváka, ktorý sa tam bežne samozrejme nedostane, že ako to tam vyzerá, aké je to možno veľké. Síhod je relatívne veľký ostrov. Uh, ktorý je, ktorý je uh, v Karlovej uh, a A a my veľmi, veľmi radi hovoríme a je dôležité aj povedať, že je to jedna z najstraženejších oblastí v Bratislave. Je, to, je tam veľmi prísny zákaz vstupu, je to veľmi chránené územie a je to strašne, strašne čarovné, že keď tam človek, naši zamestnanci vstúpia, tak tam naozaj pobehujú skoro v centre Bratislavy srnky rôzne, rôzne, rôzne zvieratá. A je to presne kvôli tomu, že tam majú tie podmienky, nie sú tam rušené. A, a čo my tam máme, tak to sú teraz, teraz čo vidíme, tak tak to je presne napríklad zámoček na Sihoti. My to voláme zámoček, ale je to prvá čerpacia stanica. Čiže veľmi, veľmi dávno pri vzniku Bratislavských vodární tak práve tam bola tá, tá čerpačka, ktorá ťahala z tých studní na Sihoti uh, vodu a prečerpávala ju do, do bratislavských domácností. A čo je, čo je také vtipné, je to, že, že tento zámoček tá čerpacia stanica je pod zemou, ale na tom je takýto zamoček, mm -hmm. uh, tak táto čerpacia stanica je ešte stále funkčná. Takže my sa staráme aj o to, aby tie zariadenia ďalej fungovali, ale samozrejme sa snažíme aj tým, že máme strašne veľa budov, tak máme aj veľa vzácnej architektúry a tu sa snažíme udržiavať tiež, aby, aby to vyzeralo pekne aj pre ďalšie mm -hmm. generácie. Naozaj si... veľa zelené. Mm. Ten, kto ná... náhodou nepozerá, že len počúva, tak naozaj lesy, keď si predstavia horu ano. prírodu, tak naozaj je to zelené, by som povedala. Že nie je modré, ako by si niekto voda myslel, si hoď nie, o nie, je to, je to, je to zelená príroda. A, s tým, že, že teraz sa pozeráme vlastne na s, najstaršiu studňu na Sihoti mm -hmm. a to je naozaj najstarší vodný zdroj, z ktorého Koľko sa čerpala roku? voda. A, nechcem ti klamať, Aha. ale bude to cez 100 rokov cez a viac. Takže, a čo je dôležité, je, že, že sú stávané do takejto pyramídy, že sú, že sú vlastne nad zemou. A to mm -hmm. sú aj naše ostatné budovy na síhoď, čiže oni stoja na stĺpoch veľakrát a vyzerá to veľmi zvláštne. Ale je to práve kvôli tomu, že sa pohybujeme vlastne v záplavovom území. A napríklad teraz, keď sme mali povodne, tak bola celá síhoť pod vodou. Uh, a tie studne sú takto vyvýšené kvôli tomu, aby nám tam netekla voda, mm. po, keď sa to zaplaví, ako napríklad tu vidíme. Mm. Aj, aj tá budova v pozadí presne vidno, že je na kopci a je to kvôli tomu, že keď sa to zaplaví, tak aby Bezpečnosť. neboli ohrozené mm. vodné zdroje. Uh, ale, ale v takých situáciách a niekoľkokrát ročne sa deje to že naši zamestnanci musia chodiť do práce na člnoch. takže, takže je to také dobrodružné wow, no Aná. teda to naozaj že dobrodružné tak uh, poďme ešte možno k vodozádržným opatreniam, ktoré sú taktiež veľmi podstatné a prečo by sme im mali venovať aj my napríklad práve pozornosť vodozadržné opatrenia sa trošku uh, viac sa, sa prelínajú dvoma našimi činnosťami. To, čo som zľahka spomenul, je, je aj to čistenie odpadových vôd, a to je kanalizácia. Čiže my nie sme len vodárne, ale sme aj kanalizácie. Tam my, my cez 1500 km kanalizačných potrubí opäť správujeme. Opäť máme tam prečerpávacie stanice, čistiarne odpadových vôd. A to sú ako dôležité zariadenia zase kvôli tomu, že, že keď odvádzame tú, tú špinavú vodu, tú, tú už použitú, Uh, tak, tak ju treba vyčistiť predtým, ako ju vrátime naspäť do prírody. A uh, to, čo, to čo, prečo sú vodozadržné opatrenia v súčasnosti dôležité, sú klimatické zmeny. A to je to, že máme veľa mesiacov sucha, uh, tá, tá pôda všade, všade stvrdne, stáva sa z nej až taká, až taká vec, že keď na ňu dopadne uh, veľa zrážok, tak je to ako keby klozala po skle. A potom... <kým> Pardon... Nám, sa nám deje to, že, že voda, ktorá spadne napríklad v lese tak nám stečie do krajiny spadne nám, stečie nám do mesta stečie nám veľmi veľmi akože rýchlo, rýchlo preč a tá príroda nemá dostatok vláhy to je jeden problém. Ďalší problém je to, že, že nám vyplavuje ulice, lebo naša kanalizácia nie je schopná absorbovať také množstva vody ako býva pri niektorých lejakoch Momentálne. A to treba povedať, že s tým sa boria všetky metropolie. A tá kanalizácia nie je nafukovacia. My by sme mm -hmm. teraz museli rozbiť centrum mesta a gigantické investície použiť. A nie je to ani infraštruktúrne možné. Čiže, um, no a potom, potom sú to naozaj uh, veľa, veľa zbytočne čistenej vody, ktorá, ktorú netreba čistiť alebo mohla by poslúžiť na to, aby osviežovala naše, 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 naše prostredie. A s týmto, sa veľmi, s týmto veľmi bojujeme. My momentálne aj diskutujeme s viacerými stakeholdermi, viacerými inštitúciami, ktorých sa to týka. To sú lesy, to sú, to sú mesta a všetci ostatní. A potrebujeme nájsť tie riešenia a motivovať ľudí k tomu, aby, aby si stavali vodozadržné opatrenia, aby inštitúcie stavali vodozadržné opatrenia aby zachytávali tú vodu zjednodušene tam, kde spadne. A to pomôže, to, pomôže, to pomôže prírode, to pomôže mestu, to pomôže nám a našej infraštruktúre, lebo nebude preťažená. A, a pre všetkých je to win-win situácia, ale je dôležité o tom veľmi hovoriť, aby, aby sme na to v budúcnosti niekedy nedoplatili. Mm -hmm. Takže je to veľmi urgentná a dôležitá téma a keď napríklad staviate dom, tak premyslite, že či si tam nespraviť retenčné nádrže a tou vodou potom nepolívať záhradu napríklad. Mm -hmm. A to je dôležité. Lebo sa to môže stať možno jeden z problémov v budúcnosti, na ktoré by ste vlastne aj vy ako spoločnosť vodárenská natrafili. Máte nejaké problémy, ktoré aj teraz riešite? Viem, že sme niečo spomínali so kanalizáciou, že s čím sa vlastne bratislavská vodárenská spoločnosť možno trápi. Tak to, to tým najväčším problémom, ktorý je akutný a ktorý musíme a riešime... Uh, sú investície. A potrebujeme veľa investovať do našej infraštruktúry. Uh, máme, máme veľký investičný dlh za, za mm -hmm. posledné 10 ročia. Uh, takže, takže toto je veľmi dôležité a je to u nás denná téma. My tie investície každoročne zvyšujeme a chceme ich zvyšovať naďalej. Čiže, čiže áno, budeme asi viac rekonštruovať, budeme trošku viac možno obmedzovať niekedy dopravu, čo nás vždy veľmi mrzí, ale je to strašne dôležité, aby sme vymenili potrubia a aby sme, aby sme upravili niektoré zariadenia, aby potom dlhé roky zase slúžili. Takže toto je veľmi dôležitá vec. Dôležitá vec, ktorou sa zaoberáme, sú napríklad úniky vody. Snažíme sa znižovať percento únikov vody, ktorá nám uniká pri pri poruchách alebo pri takých akože drobných únikoch. Takže toto číslo sa snažíme stále znižovať. A čo sa týka kanalizácie, tak áno, ten, ten veľký, veľký problém, aby nám stíhala kanalizácia, je práve napríklad počas veľkých dažďov a preto sú dôležité vodozadržné opatrenia. Že tým sa opäť vraciame k tejto téme. Mm -hmm. Tie vodozadržné opatrenia sú aj dôležité k tomu, aby sme mali v prírode dosť vody, aby sme napríklad neohrozovali vodné zdroje, ktoré... Áno, také ako máme v Bratislave, sú celkom komfortné, ale potom máme niektoré vodné zdroje na záhory, ktoré, ktoré nemajú takú výdatnosť v období such. A, a toto, táto, to, toto sú veľké výzvy opäť na, na sieťovanie infraštruktúry, dodávky vody a, a podobne. To, čo sme si povedali, že Slovensko má veľa vody, tak to platí, ale tie vodné zdroje nie sú rovnomerne rozložené po Slovensku, mm -hmm. takže tam je dôležité práve rozmýšľať nad úpravami nad infraštruktúry, nad budovaním a tak, aby všetci mali komfortnú dodávku, dodávku vody. A jedna z ďalších výziev pre naše spadové územie je dokanalizovanie a, a do dobudovanie vodovodov tam, kde nie sú. A to sú hlavne niektoré obce na záhory. A, a sú tam obce, ktoré využívajú domové studne a žumpy. A toto je napríklad veľká výzva do budúcnosti v spolupráci so samozprávou, so štátom. A tak presne dostať tú infraštruktúru uh -huh. do obcí, kde nie je. Čiže to aj sa už dostávame možno k záveru, keď som sa chcela opýtať aj nejaké tie cieľe a vízie do budúcna, mm. tie už si teda spomenula, ak chceš ešte nejaké doplniť. Robia sa neustále nejaké výskumy, vývoje, má možno aj Bratislava nejaký, o, Bratislavská vodárenská spoločnosť nejak, nejaký ten no, vlastne vzorgu, ktorému sa chce približiť, respektíve sleduje nejaké trendy? Tie trendy je nevyhnutné sledovať tým, že robíte s technologickými zariadeniami. Naše laboratória neexistujú, aby nesledovali trendy a aktuálne výskumy. Niektoré výskumy sa dejú aj u nás a tomu napomáhajú práve naše niektoré odbory a oddelenia, či už sú to naozaj laboratória, ktoré máme rozdelené presne na tú, na tú pitnú vodu a rozbory pitnej vody. A, a potom zase ďalšia časť sa venuje špinavej vode. A potom sú to napríklad máme, máme odbory život prostredia, ktoré sa venujú presne tejto téme. To je pre nás strašne dôležité, popri tom, ako, ako sme výrobná firma, je nevyhnutné uvažovať presne nad ochranou životného prostredia a starostlivosťou o tú prírodu, starostlivosťou o faunu a flóru a je to pre nás akože absolútne absolútne našou súčasťou. E, presne takto sa na to pozera, takže toto sú, toto sú dôležité veci do budúcnosti taktiež. Mm -hmm. No a ja už asi za mňa všetko, neviem, či ešte ti napadá nejaká zaujímavosť, ktorú sme možno nespomenuli. Hovorili sme o tých moderných technológiách, o tom, že vlastne aj vy platiť ako spoločnosť za tú ťažbu štátu. Napáda ešte niečo, čo možno divák ani nevie? Zaujímavosti je u nás veľmi veľa. A, a to staré a nové, to sa ukazuje napríklad na tom, že, že máme veľmi malú fluktuáciu vo firme, čiže máme tam strašne veľa srdciarov tam pracuje a tých, ktorí sú naozaj srdcom vodári a hrdo by ti hovorili o tom, akí sú vodári mm -hmm. a, a to sa aj odráža na tom, že máme niektoré viac generačné rodiny, ktoré u nás pracujú, to znamená, že, že, že nájdeme u nás aj tri generácie vodárov, mm -hmm. ktoré, ktorí za sebou pracujú. Máme u nás ľudí, ktorí, ktorých e, starý otec bol riaditeľom vodárny a teraz mm -hmm. hrdo pracujú v vodárniach a toto je strašne pekné a strašne dôležité, že tí ľudia naozaj aj, aj tá výzva jedna z takých komunikačných víziev do budúcnosti je to, aby sme boli viac vidieť aj pre ľudí, aby, aby nás nevnímali iba ako tých kvôli ktorých napríklad rozkopávkam na ulici e, meškajú do práce, čo, čo chápeme a veľmi nás to mrzí, ale aby nás vnímali, lebo, lebo častokrát nás, nás ľudia vnímajú ako tých, ktorých vidia, keď je nejaká porucha. Lenže my tú poruchu nespôsobíme, my sa ju snažíme Ostraň. naozaj odstrániť, aby čo najrychlejšie mali pitnú vodu. E, popri tom zabezpečujeme náhradné zásobovanie pitnou vodou. A naozaj sa tomu venujú mm -hmm. strašne veľa ľudí, ktorí sa snažia to, to vyriešiť, tak aby ľudia boli spokojní. A, a strašne by sme chceli, aby v budúcnosti nás tak ako vnímali ako takých hasičov modrom, ktorí, hmm. im pomáhajú. Takže, toto je tiež jedna z víziev. A pracujú u vás aj ženy? Myslím aj v tom teréne, hmm. vyslovene možno niekde v potrubí, že nájdeme u vás teda vo firme aj ženy? Treba, treba... sa priznať, že sme trošku maskulínna spoločnosť, to znamená taká, taká chlapská, ale pracuje u nás dosť veľa žien. A ženy hlavne pracujú v administratívnych činnostiach alebo v menej v teréne, ale máme aj odpočtárky a máme, máme ženy, ktoré chodia aj do terénu. Takže to je dôležité. Ale s krompáčom si neviem spomenúť na ženu. Ale, ale môže, budeme radi, akože keď sa ku nám prihlási, tak určite, určite, nájdeme cestu, ako u nás pracovať. Super, ďakujem za tento rozhovor, ktorý verím, že sme divákom obohatili a tie praktické informácie, ktoré oni možno ani nevedeli. A ja teda prajem veľa úspechov Bratislavskej vodárenskej spoločnosti aj tebe. Veľmi pekne da, ďakujem. Viete, aké kritéria musí splňať napríklad voda, ktorá vám tečie doma z kohutika? Tak aj na toto odpovedal môj dnešný host, ktorým bol hovorca Bratislavskej vodárenskej spoločnosti Matúš Stračiak.